daj všetko na dievečku.
Chodí skoro ráno snad, že on nás hrozí, že nás bude být, že on nás naučí, od milej chodí. Hej, hrozí, že nás bude být, že on nás naučí, od milej chodí. Já vás srdečně vítám, když je takové zvláštní, že jako přespolní mám vítat vás domácí. Já to za chvilku napravím, protože pozvu pana starostu. A jenom na úvod řeknu, že tyto krásné hory a dožínky pokračují nikoliv, že začínáme, protože jsme začínali hezkou slavnostní mší. Teď jste viděli ten úžasný průvod, který tady prošel a pokračujeme tím bohatým dožínkovým a horovým programem. A kdo jiný by je měl zahájit, než právě místní pan starosta Jan Rapan. Vážené dámy, vážení pánové, milé děti, vážení domácí, hosté, zkrátka všichni, co jste se dnes přišli podívat na naše hory dožínkové. Vítám vás tady, přeji vám, abyste si to užili, počasí nám, myslím si, že přeje. Máme tady jedno takové výročí, jedná se o infocentrum, které slaví letos 30. výročí od jeho vzniku. A já bych tady rád teda přivítal Renatu Pracovíkovou, která toto infocentrum vede. Tak já bych ti rád poděkoval, že tady vedeš 30 let. Doufám, že minimálně dalších 30 to povedeš a že nám pomáháš jak s tím, aby nás bylo vidět čím dál tím víc, že vlastně pořádáš pro turisty ty akce, které pořádáš, pomáháš nám ze slavnostmi a tak dále. Děkuji ti ještě jednou. A co ti daří. Tak já hlavně děkuji za to překvapivé ocenění a děkuji moc všem, kteří nám pomáhali během těch 30 let s různýma aktivitama, ale i s financováním, protože to není vůbec jednoduché takovou neziskovou organizaci ufinancovat. A bez těch pomocníků, dobrovolníků, všech lidí, kteří přispěli nějakým způsobem k tomu, co děláme, my jsme to určitě tolik let nezvládli. Takže hlavně děkuji všem, co nám pomáhali a co nás podporovali. My děkujeme za to, děkujeme jak Renatě Vaclíkové, tak panu starostovi Honzovi Rapantovi. Dámy a pánové, takto zahajujeme ten náš odpolední horovo-dožínkový program, kdy bude následovat tak jako loni vystoupení, říkám, že bude vystupovat Kopaňčár a Kopaňčárek. Příjemně se bavte.
dnes sme vám dokončili a prišli sme, aby sme ich s vami oslavili. Ponáhľali sme sa od ranej rosičky, horúčava, smiadní až do Božej nosičky. A všetci spoločne sme sa snažili, aby ste Božiu úrodu do stodoly dostali. Milá gazdo a gazdino, príjmite od nás tento dar, ktorý vyrostol z úrody zemskej, rosy nebeskej, z tichého daštíčka a teplého vetríčka. Naželi sme vám pohanky pod hambálky, žita do štíta a jačmenia do hrebenia. Koľko je v tomto venci klasov, toľko nech sa vám rodí Mandélov. A koľko hrnieček, toľko meríček. Milí kostci a odberačky, milá chaso, já vám všetkým děkujem. Děkuji vám za vašu starostlivost a namáhanie. Děkujem vám za to pekné vinšovanie a za tento pekný dožinkový venec. Děvčencom vinšujem, aby vždy pekné dostali a pekných mužov dostali. Mládencom vinšujem, aby boli šťastní, až sa poženia, aby žili v radosti a bez starosti. Tomu všetkému vám Pán Boh požehnává. A já vám vinšujem, aby jsme se všetci v pokoji a ve zdraví na tak rok zešli. Dnes buďte veselí, spievajte a tancujte, čo duša ráči, hodujte. Dožinkový venec dáme v izbe zavesiť, aby sme sa s ním celý rok mohli češiť. A aby ste vedeli, že aj my vás radi máme, príjmite od nás tento koláč žňový, ktorý je pre vás upečený. A naša gazdinka je to jablúčko, na samé kroky pozemila úzko.
ženský sbor Čečera. Tam farár s rektorom aj s mojím
ženský sbor Čečera. Je to až líto, že holky řekli, víš, my jsme si pozvali hosta, tak my budeme letos krátky, aby jsme dali víc prostoru. Ten barvy nešanoval, ten už
Ja bych vás velice pekne chcel privítať tu na Kopanicách, aby sme niečo aj povedzeli, aby sme tú našu reč nezaboli. Ja si na to vždycky tak myslím, že ľudia málo už medzi sebou rečnujú, už by sa to myslím malo aj učiť ve škole, ale tož neviem, ako by to dopadlo, čo by ich tam naučili, to nevadí. A oni mne povedali, že keď to aspoň 2 minúty budem rečnovať, že dostanem dobre zaplacené. Tož neviem. Vítek ten by placil, ale horšie je to s pokladníkom, lebo pokladníkom som ja. Tož neviem, ako to dopadne. Tož vás tu vítam, je tu všetko pekné, kroje, jedzenia, všetkého dosť. Tož si to užijte a buďte veselí až do večera. Za
nevedie. Ty musíš, má milá, niečo o mne vedieť. Petre, černé oči, nechcú na mňa hľadieť. Petre, černé oči, nechcú na mňa hľadieť. Ďakujeme pekne. Mužskú speváckú skupinu Chotár z Hornej Súče nemusím sa predstavovať, lebo čo bolo povedané, je to pravda. Akurátne toľko, že jak nás bolo 13, tak sme sa trošku rozrastli, nielen my, do široka, to je tiež pravda, ale sme sa rozrastli, prijali sme nových mladých chlapcov, členov nás, mužskej speváckej skupiny Chotár, ktorí s nami chodia teraz, hrávajú, spievajú a som rád, že chodia. Takže medzi tých mladých, ktorí ešte možno ani nepoznáte, je to Miloš Machara a druhý Ivan Blaho. No ostatní sme staré kusy. Ja som vždycky tvrdil, že 13 ľudí, 13 chlapov v Chotári stačí. Ja som sa tú 13 snažil aj doslova akože dodržiavať, lebo ja mám 13 číslo veľmi také symbolické. Pre mňa napríklad 13 bola za to, že manželka je narodená napríklad 13. Za prvé. Za ďalšie. 13 som nosil ako futbalista, ktorý by dneska nikto nepovedal, že som hral niekde aj futbal. Ale je to pravda. A mal som 13. Takže ja som sa tej 13 držal. No ale vidím, že treba aj o mladinu a treba nám pomôcť, lebo my už starneme, tak som rád, že títo chlapci nám prišli pomôcť a dúfam, že budú nám nápomocní nielen dneska v Starom Rozenkove, ale aj na iné podujatia, ktoré bude mužská spevácka skupina Chotár absolvovať. Ďakujeme pekne, ideme ďalej. Hey!
Ďakujeme veľmi pekne. A keď som už predstavil našich tých mladých, tak chcel by som povedať, že posledný príspevok do mužskej speváckej skupiny Chotár bol, alebo je, Adam Krovina, ktorý nám začal klepať na ozembuch. A nielen klepať na ozembuch, ale aj zaspievať aj všetko. Takže ďalší chlapec, ktorý je z tých mladých, ktorí nás chcú podporiť a pomôcť, takže Adam Krovina. Som rád, že sú to ľudia vždycky okolo, bych povedal, nás, starých kmeňových členov, lebo či už je to Miloš Machara, je to Martina Bariša, Synovec, Ivanko, Závrščan, no, a podobne, ale Adam Krovina samozrejme je Jakuba Krovinu syn. Takže všetko sa to drží tak pekne v kope a som rád, že nám pomáhajú a že snad to bude aj pretrvovať, keď už aj my nebudeme môcť, keď my nebudeme chcieť, alebo že už sa nám nebude vládať, takže nám tí chlapci to nahradia. Takže Adam, buchni. Jedné skratke, dúfam, že nás zastúpia, keď my tu už nebudeme, že oni to prevezmú. Toto je naše pranie. Takže tichúčko, tak. A teraz si dáme na 2, na 3, čo chcete, rýchlu alebo pomalu? Dáme vám rýchlu, môže byť? A mlynárky na mlíci, to ešte možno poznáte. Hej, na tú našu!
Ďakujeme pekne, to je z našej strany všetko. Organizátori nám povedali 10, maximálne 12 minút, takže musíme sa zdekovať. Ale ja by som povedal, že chcete ešte jednu? Ukážte. Už to nemáme vlastne. Tři čtvrtě, takže klidně můžete. Potles, Já tady nešlepuji, já to domluvím. Chcete ještě jednu? Ale jsme v tom všetci, že jsme jeli mimo program, takže znovu. Dáme si to na triko všetci? Dáme. Tak šupneme ještě jednu. Idem hore po divině, běžte kam chcete. Teraz vymeníme Božem Buchára. Môžem si dovoliť vymeniť Božem Buchára? Môžeš. Búchaj. Ďakujem pekne. Chodíme, panenky
mužská spevácká skupina Chotár z Hornej Súče.